OK, priatelia, čaute, zase vás zdravím zo svojho obľúbeného letoviska Abu Dhabi, teda zimoviska, letoviska, miesta, kde naberám slnko celoročne. Každopádne, trošku som sa odmlčal, keďže som mal veľa povinností, už som začal pracovať, ešte síce nelietam, ale už proste toho času nie je toľko. A teda asi sa budem ozývať iba keď si nájdem nejaký čas, ale na druhej strane, čo je pozitívne, je, že som vymenil svoj device z Osmo Plus na Samsung Galaxy S8 a teda vidíte teda nový obraz. Neviem, či je dobrý, či je zlý, ale mne sa to v celku páči. A teda asi budem prispievať z rôznych miest, kde sa bude dať a asi nebude to nejaká úplne brutálna kvalitka, ale mne sa ten obraz veľmi páči. Každopádne, čo sa stalo, no už to bude skoro mesiac, čo som na ketóze a vlastne včera som prvýkrát v histórii svojho keto stravovania porušil ketózu. A bolo to z dôvodu, že som spravil autoškolu. A moja manželka ma zobrala do talianskej reštaurácie Robertos, kde som neodolal jednému pokrmu. Aj keď som tam šiel s tým, že v ketóze zostanem a dal som si najskôr tatarák a potom osobuko, tak to osobuko prišlo s risotkom šafránovým a teda musím vám povedať, že som ochutnal, tak som to nemohol nechať vedľa. A dezert som nechal tak a v podstate som sa včera nakoniec zmestil pod nejakých 90 gramov sacharidov, čo je super. Jedna dôležitá vec je, keď počítate sacharidy na ketóze, je odpočítať vlákninu. To som nerobil na začiatku, ale vláknina je dôležitá a vláknina je v podstate sacharid alebo karbohydrát. Tým pádom je to pre mňa oveľa jednoduchšie, lebo taká vec ako je avokádo hneď je priateľnejšia, lebo obsahuje veľa sacharidov a väčšina z nich je karbohydrátov. Takisto som začal robiť chlieb, ktorý je vynikajúci, ale obsahuje veľmi veľa vlákniny. Takže to je taká jedna vec, ktorú som chcel zdieľať. Spravil som autoškolu, som z toho úplne nadšený. Som v podstate 8 rokov a s tým nejak bojoval, keď som začal niekde na výške, čo už bolo trochu neskôr ako moji kamaráti, ale to bolo preto, lebo som predtým behal a cestoval a tak ďalej. Tak som si vtedy necítil nohy. Bol to ten začiatok sklerózy a to bolo trošku také náročné obdobie. A každopádne po tej prvej skúsenosti už som s tým nejak bojoval. Som prišiel do Emirátov, tak som sa do toho chcel pustiť, ale začiatok v Emirátoch bol tiež veľmi náročný, zase z iného ohľadu a mal som nejaké panické záchvaty a podobne, ale k tomu sa niekde určite vrátim. Mám veľa nápadov na videa, ale toto je jedna veľmi dôležitá vec, ktorú chcem s vami zdieľať. Takže v podstate až teraz, keď sme očakávali pôrod alebo teda odvoz do nemocnice, som sa naštartoval a začal som na tom pracovať. Tuto to bolo trochu zložitejšie ako na Slovensku, veľa jazd na ihrisku, veľa jazd vonku, teória, všetko dokopy, neviem. Každopádne, whatever, som to zvládol, je to za mňou. V podstate tento týždeň by som mal mať vodičák a začať jazdiť. Čo je super, takže netreba sa zdávať, ani som to nepovedal. A už si môžem kúpiť auto, alebo čo také. Dobre, krátke video, to ešte vám pustím, asi vám tam skúsim nastriať, keď budem mať čas nejaké zábery z autoškoly, aby ste vedeli, ako to vyzerá. Vyzerá to asi tak, že ste v mikrobuse, tá finálna jazda, ste v mikrobuse plnom ľudí z Indie, z Pakistanu, z rôznych krajín, nemôžem povedať iba India, Pakistan, ale tí prevládajú. A z toho mikrobusu vystupujete postupne a robíte jazdu. A s policajtami, ktorí idú na aute pred vami. Mikrobus porušuje všetky dopravné predpisy, pretože potrebuje sa držať za tým autom. Ja som sa nepredral úplne dopredu, lebo nejak nedokážem bojovať tak fyzicky s ľuďmi z týchto krajín. Tým pádom som šiel úplne posledný a mal som najdlhšiu jazdu, ale našťastie som to spravil. Aj keď som bol úplne odpálený, úplne mi strpli ruky, v tom mikrobuse bolo teplo, neviem, aj ten stres toho 2,5 hodiny som tam sedel. A to sú také tie negatívne stránky a sklerózy, ktoré sa občas sa prejavia. Dobre, majte sa, ketóza idem ďalej a vlastne teraz ku ketóze cvičím a idem taký workout 5x5 a 3x do týždňa.
už som sa aj odpálil minulý týždeň a postnem vám link dole, keby vás to zaujímalo. Budúci týždeň začína Bootcamp z Ketogains, čo je skupina na Facebooku, kam vám odporúčam sa pridať, pokiaľ to s ketozou myslíte vážne. Uvidíme, čo oni povedia. Mám tam cieľ pribrať a uvidíme, čo mi nutriční tréneri naordinujú, čo sa týka kalórií, takisto čo sa týka tréningu. Potrebujem vybudovať nejaké svaly, toto je nič. Takže čaute.